Dnešná politická situácia naberá na obrátkach a správy, ktoré priniesol portál Ukrajinská pravda 24. marca 2026, naznačujú dramatický posun v americkej zahraničnej politike. Podľa zdrojov oboznámených s priebehom tajných rokovaní vyvíja Washington na Kyjev bezprecedentný tlak. Hlavným bodom sváru je Donetská oblasť, ktorej časť má Ukrajina stále pod kontrolou, no Spojené štáty otvorene žiadajú, aby sa ukrajinské ozbrojené sily z tohto územia stiahli. Tento krok je prezentovaný ako nevyhnutná obeť pre dosiahnutie širšej mierovej dohody, ktorá by mala konflikt nadobro zmraziť. Pre Kyjev však ide o mimoriadne citlivú tému, pretože Donetská oblasť predstavuje nielen symbol odporu, ale aj strategickú baštu s mestami ako Sloviansk a Kramatorsk, ktoré ukrajinská armáda bráni už dlhé roky. Pragmatizmus Bieleho domu je v tomto smere neúprosný. Americkí vyjednávači argumentujú tým, že frontová línia sa za posledné mesiace takmer nepohlá a pokračovanie opotrebovávacej vojny vyčerpáva západné zdroje bez jasného víťazstva na obzore. Washington sa snaží presadiť riešenie, kde by sa Ukrajina vzdala Donbasu výmenou za bezpečnostné záruky a masívnu finančnú pomoc na obnovu zvyšku krajiny. Tento prístup je však v Kyjeve vnímaný s veľkou mierou nedôvery. Ukrajinskí predstavitelia sa obávajú, že dobrovoľné opustenie pozícií by Rusko nevnímalo ako mierové gesto, ale ako prejav slabosti, ktorý by Putina len motivoval k ďalším územným nárokom v budúcnosti. To, čo robí túto situáciu skutočne kritickou, je ultimátum, ktoré malo na rokovaniach zaznieť. Ak sa nepodarí dosiahnuť pokrok v otázke stiahnutia vojsk z Donecka, Spojené štáty sú pripravené z vyjednávacieho procesu úplne vycúvať. Dôvodom nie je len únava z konfliktu, ale aj otváranie nového frontu na Blízkom východe. Podľa informácií z diplomatických kruhov sa Pentagon potrebuje plne sústrediť na vojenské operácie zamerané proti Iránu. Eskalácia v Perskom zálive sa totiž pre Washington stáva prioritou číslo 1, nakoľko ohrozuje globálnu energetickú bezpečnosť a stabilitu kľúčových spojencov v regióne. Pre Ukrajinu to znamená reálnu hrozbu, že v boji proti Rusku zostane odkázaná len na európsku pomoc, ktorá však bez amerického logistického a spravodajského zázemia nemusí stačiť na udržanie frontu. Zelenského administratíva sa tak ocitla v neriešiteľnej dileme. Na jednej strane stojí hrozba straty americkej vojenskej podpory, ktorá je pre prežitie štátu kľúčová, a na druhej strane obrovský vnútropolitický tlak. Súhlas s opustením Donetskej oblasti by mohol vyvolať vlnu nepokojov priamo na Ukrajine, kde väčšina obyvateľstva stále vníma akékoľvek územné ústupky ako kapituláciu. Washington však jasne komunikuje, že jeho trpezlivosť aj zdroje sú obmedzené a že globálna šachovnica si vyžaduje presun síl k Iránu. Nasledujúce dni ukážu, či Kyjev podľahne tlaku svojho najväčšieho spojenca, alebo sa pokúsi nájsť tretiu cestu v situácii, kde sú všetky možnosti zlé. Sme svedkami momentu, kedy sa globálna politika mení v priamom prenose a cena za mier môže byť pre Ukrajinu vyššia, než si ktokoľvek pred pár mesiacmi dokázal predstaviť. Čo si o tomto tlaku zo strany USA myslíte vy? Je správne, aby Washington podmieňoval svoju pomoc územnými ústupkami Ukrajiny, alebo by mal Kyjev trvať na svojom aj za cenu straty americkej podpory? Napíšte svoj názor dole do komentárov. Budem vďačný za vašu vecnú diskusiu.